Robíme príbeh od Koka Boka. A tento príbeh sa volá Bláznivá teta. Dobre, takže ideme si predstaviť postavy. Oni sú v hornom patre, toto je náš dom. Urobili sme ho narýchlo. Takže ideme si predstaviť postavy. Povieme vám, ako sa volajú a koľko majú rokov a proste čo sú. Všetko. Takže toto je mama a oco. Toto je oco, volá sa ako? Tomáš. Volá sa Tomáš. Má 39 rokov. Toto je naša mama. To je mama, volá sa Lucia a má 35 rokov. A teraz si predstavíme bláznivú tetu. To je bláznivá... Dobre. Toto je bláznivá teta. Toto je bláznivá teta, volá sa Helena. Má 31 rokov. A budem mladšia než my. To naša mama. Toto je dieťa, volá sa Amy, má 5 rokov. Toto je Eliška, má 5 rokov. Tiež. Dobre, teraz ideme Dobre. Takže toto je Nina a má 5 rokov a pol. Áno. A môžeme začať príbeh? Ja som najstaršia. Tešíte sa? Ja Môžeme viem, začať? že áno, takže 4. To je také dobré. Áno. Ja mám takú peknú hačku. A ja mám krajsú loptičku. Aha, kam veľkú. A ja mám takúto veľkú. A mám ešte... Ja mám krajšiu hvačku ako vy loptičky. Ale ty buď ticho, ja mám takú istú. Nemáš. Deti, poďte sem. Áno, mami. Idem. Poďte. Idem. Poďte, sestry, poďte, nenarážite sa. Ale ty Poďte. buď ticho. Tie buď ticho. Počo, že ona púva, ja chcem byť s mamičkou. Ja chcem byť s mamičkou. Haha, musíš ísť s tátom. Mm. Dobre, deti. Takže s maminou vám chceme ešte povedať. No, deti, takže my odcestujeme na firemný večierok do Alp a budeme tam 3 týždne. Takže sme vám zavolali moju sestru Helenu. Je to vlastne vaša teta, je to maminkina sestra a bude sa o vás starať